Predstavte si, že práve teraz vo vašich ústach sa rozvíja problém, o ktorom ani netušíte. Väčšina ľudí je presvedčená, že ak ich zub neboli, je s tým všetko v poriadku. Počas svojej praxe som sa však opakovane stretol so situáciami, keď pacienti prišli na preventívnu prehliadku bez jedinej sťažnosti, no diagnostika odhalila problém, ktorý sa vyvíjal už dlhý čas. Prečo sa to vôbec deje? Mnohé ochorenia zubov a ďasen môžu v počiatočných štádiách prebiehať takmer bez príznakov. Človek nepociťuje bolesť, nevníma žiadne ťažkosti a ani netuší, že má dôvod na obavy. Obzvlášť často sa to týka hlbokého zubného kazu a zápalových procesov vo vnútri zuba. Mnohí si myslia, že ak je poškodený zubný nerv, musí sa nevyhnutne objaviť silná bolesť. V praxe to však môže prebiehať aj inak. Niekedy sa zápal vyvíja postupne. Nerv vo vnútri zuba môže strácať svoju životoschopnosť a nepríjemné pocity sa stávajú menej výraznými alebo úplne vymiznú. Pacient to často vníma ako zlepšenie stavu a návštevu zubného lekára odkladá, čo je celkom logicky. Bolelo vás niečo a potom vás to prestalo boleť. Problém však nikam nezmizol. Počas vyšetrenia sa neraz stretávam so situáciami, keď zápalový proces už presiahol hranice zubu a zasiahol tkaniva v okolí koreňa. Napriek tomu pacient tvrdí, že ho nič vážne netrapilo ani teraz netrapí. Práve preto sa v modernej stomatológii neriadíme iba subjektívnymi ťažkosťami pacienta, ale aj výsledkami diagnostiky. Klinické vyšetrenie, röntgenové snímky a posúdenie stavu tkanív nám umožňujú odhaliť zmeny ešte skôr, ako začnú spôsobovať vážne problémy a príznaky. Existuje niekoľko prejavov, ktoré by ste nemali ignorovať. Zvýšená citlivosť na studené alebo teplé, nepríjemné pocity pri žúvaní, krvácanie ďasien, zmena farby zubu alebo nepríjemný zápach z úst, ktorý pretrváva dlhodobo. Ďalší dôležitý signál je, keď si čistíte zuby medzizubnou niťou, a v jednom medzizubnom priestore si vyťahnete veľa zvyškov jedla a je spolu aj s nimi aj nepríjemný zápach. Znamená to, že jedla tam ostáva, je tam viacej povlaku a je tam oveľa väčšia pravdepodobnosť toho, že tam vznikne zubný kaz. To všetko, čo som teraz popísal, nemusí vždy znamenať vážny problém. Sú však dôvodom na odborné vyšetrenia a overenie, či je všetko v poriadku. Najväčšou chybou, ktorú u pacientov pozorujem, je orientovať sa výlučne podľa prítomnosti bolesti. V skutočnosti absencia bolesti nie je ukazovateľom zdravia zubov. Je to príležitosť odhaliť ochorenie v štádiu, kde je liečba najjednoduchšia, najprediktabilnejšia a pre pacienta najšetrnejšia. Čím skôr sa problém odhalí, tým väčšia je šanca zachovať zdravie zubov a vyhnúť sa náročnej liečbe v budúcnosti.